Prajem pekný deň všetkým priaznicom astrológie. Som astrológ Pavol Petia a v tejto nahrávke sa pozrieme na konštelácie platné pre daný okamih, ale aj zvyšok júla 2024. Dnes máme 18. júl, 15 hodín 21 minút a Luna nám robí problémy v znamení Strelca, pretože má množstvo energií, ktorú treba zvládnuť. Luna s Merkúrom je dobre situovaná, to znamená medzi sebou prinášajú dobré myšlienky, dobré nápady a veľmi radi by dotiahli záležitosti do konca. Lenže Luna s Jupiterom, ktorý je v opozícii, prináša zvraty a rozdielne názory. Luna takisto je nepriaznivá so Saturnom, takže isté bloky od úradov alebo od starších osôb tu pocítime pomerne rázne a nie je to dobré pre náladu, pre rodiny, pre deti a nie je to dobré pre dokončenie istých plánov. Tak chcem vás poprosiť, aby ste aj v týchto chvíľach boli viac trpezlivejší a nerobili urýchlené závery. Hlavne po tej emočnej stránke to nie je úplne najlepšie, pretože vzniká netrpezlivosť, vzniká nespokojnosť a to nie je úplne ideál. Slniečko v znamení Raka dobre vplýva na vodné znamenia, takže tu sa mi zdá ešte dobrá nálada, že chceme niečo urobiť, chceme, aby to bolo dobré, ale hovorím, tých rušivých podnetov je až príliš veľa. Navyše Merkúr nepriaznivo vplýva na Urán, takže rýchle zmeny, zmena uvažovania, zmena v cestovaní tu je pomerne častá. Takisto je tu na náchylnosť urobiť chyby alebo niečo nepovedať. Naopak prídu informácie, ktoré sú nečakané, robia množstvo nervozity a škrtov do našich plánov. Takže treba si dávať zvýšený pozor. Môžeme pozrieť hneď 19. júl. 19. júl už je Luna v znamení Kozorožca. Tu nám dáva opäť pocit prízemnosti, pocit prílišných povinností a je to nehostinné prostredie pre kľud, pre pokoj a pre oddych. Takže treba si dávať väčší pozor na psychiku. Luna je nepriaznivá s Neptúnom, takže je tam rozčarovanie, je tam nechuť sa úplne uvoľniť, baviť a to nie je úplne naj. Venuša je zajtra dobre naladená, v znamení Leva by si aj chcela užívať, len škoda týchto rušivých vplyvov. Dobre, poďme ďalej. 20. júl je Luna ešte stále v znamení Kozorožca, ale vchádza už prakticky do splnu so Slnkom, ktorý vrcholí 21. júla, ale už deň vopred stále odporúčam, aby ste si dávali väčší pozor na urýchlené závery, na zbrklosť a tu je dobré, aby ste to robili aj teraz. Hoď Luna je vo veľmi dobrom vzťahu so Saturnom, takže keď vám príde povedzme aj takáto
takéto upozornenie, povedzme odo mňa, tak vždy je to lepšie sa na to pripraviť a vedieť o týchto energiách. 21. júla vrcholí spln, ale máme tu na veľmi priaznivý vzdušný trigón, veľmi priaznivý. Luna s Marsom a Uránom je tak fantasticky naladená, dokonca konjunkcia Luna Pluto, veľmi dobre. Je to na vynaliezavosť, je to na rýchlu akciu, doslova nečakanú rýchlu akciu. Len pri tejto akcii sa musíte držať naozaj zodpovednosti a tak, aby ste nedošli k zraneniam. Takže skôr to vidím na tie priaznivé zmeny. Hlavne Jupiter nás chráni. Jupiter má veľmi dobrý vzťah s Venušou. Len aby sme zbytočne nedávali nádeje, povedzme, na výpočtovú techniku a na takéto záležitosti, ktoré by nás mohli zradiť. A tým pádom vznikne výbuch zlosti a ešte za splnú to nie je úplne OK, 22. júl je Venuša takisto veľmi dobrá v znamení Leva. Tam by som to videl, by som to chcel vidieť lepšie, ale v skutočnosti Venuša je v dobrom vzťahu s Jupiterom, takže isté šťastie a istý pocit šance na veľkolepé šťastie tam je, ale Venuša je v opozícii s Lunou. Takže tu zase dvíham várovný prst, že chceme to šťastie, chceme si ho vychutnať, ale príliš veľa rušivých momentov, príliš veľa rozladených emócií, či už od iných ľudí, alebo od detí, od rodiny. Takže nevieme si vychutnať to šťastie, nevieme si vychutnať povedzme nejaké kafe niekde v reštaurácii alebo niekde, pretože stále niečo nás ruší. Bude to príliš silný vietor alebo nejaké iné rušenie od ľudí a to nie je pre tú pohodu fajn. 23. júl Mars a Merkur a s Uránom sa tu ešte vyhrocuje situácia a vznikajú prudké zlosti, nával energie. Tí, ktorí majú problémy s nervozitou, so sústredenosťou za bežných dní, tak teraz to bude ešte viac zosilnené. Luna je v opozícii s Merkurom, neharmonická s Marsom, Uránom. To je veľmi, veľmi nepriaznivé pre emócie, pre zlosti, pre rôzne nervové zdravotné problémy. Toto nie je dobré. To nie je dobré a myslím si, že ani Jupiter šťastný, ktorý tu sa akoby usmieva na nás, tak on nás tak trošku provokuje, že veď to je dobre, veď je to fajn, ale tých rušivých momentov je až príliš. No a treba si naozaj dávať pozor na zranenia, na nechcené aj vyslovené záležitosti a nechuť sa baviť. Takže tak. 24. júl pokračuje neharmonický Merkur, Mars, Urán. Merkur sa už blíži postupne k znameniu Panny, takže tam opäť je téma zdravotná. 25.
25. je už v závere leva Merkúr, takže čím ďalej 25-26 je väčšia alebo silnejšia téma zdravia a liečenia. Takže tak, 26. Dokonca Jupiter od 24. je nepriaznivý Jupiter a Saturn, takže zmrazí nám aj tie výhliadky doslova na to byť spokojný a užiť si povedzme niekde nejakú dovolenku v diaľke a stále budeme asi tak trochu pribrzďovaní tým, že niečo nás ťaží alebo niečo nie je úplne v poriadku. No a ten Jupiter bude nepriaznivý do konca mesiaca. Do konca mesiaca určite. Dobre. Ja vás chcem poprosiť o zvýšenú trpezlivosť, o to, aby sme nepresadzovali len svoje potreby, ale aby sme sa držali skôr tej bezpečnosti. No a počítajte s tým, že pri rýchlom jednaní je náchylnosť k väčším chybám a ešte by som povedal, že je úplný rozdiel medzi tým, ako vyzerala prvá polovica júla, ktorá bola kľudnejšia, ktorá bola v tých horúčavách, bola skôr naladená, aby sme oddychovali, aby sme nepodávali taký výkon, aby sme sa šetrili, tak druhá polovica je úplne odlišná. Chce po nás, aby sme sa vyjadrovali, aby sme niečo konali, riešili, ale pod stresom, pod emóciami, pod rýchlosťou, a to už chce naozaj veľkú dávku rozvážnosti a trpezlivosti a aj vynalizovosti, ako sa vynájsť nejakými slovami, rečami, pohybom, aby sme zvládli tieto dni. Tak, želám vám všetko dobré a veľa príjemných chvíľ aj v tomto období. Takže veľa šťastia vám želám.